Čaute ľudia, vítajte pri novom videu. V tomto videu sa pozrieme na rozbor filmu Ninja korytnačky z roku 2007. Tak poďme na to. Už do začiatku musím povedať, že na to, že je film z roku 2007, je grafika veľmi dobrá. Genetically reborn in the sewers of New York. Nehovorte mi, že ich nikto nepočuje behať po tých strechách. Akože OK, ak má niekto sluchátka a hraje počítač, tak ich nepočuje. Ale nehovorte mi, že žiadna babka alebo tichý pár nemajú strešný byt. But now a greater evil is poised to destroy their very brotherhood. An evil born 3,000 years ago. Tu rozprávač hovorí, že zlo, proti ktorému budú bojovať, je staré 3000 rokov. A po začatí filmu sa asi o 2 dní otvorí brána, z ktorej to zlo vyšlo, ktorá sa otvára každých 3000 rokov. Takže to zlo na začiatku nebolo staré 3000 rokov, ale 2999 rokov a 363 dní. Zajímalo by ma, na čo majú obrovskú armádu, keď všetku robotu vykonávajú títo generálovia. A keď majú na víťazstve zásluhu aj vojsko, prečo neukážu bojovať ich? He became immortal, but at a price. His brotherhood was turned to stone. Klišie typu získaš moc, ale prídeš o všetko. And the monsters that were unleashed continue to plague mankind to this very day. Keď príšery ničili ľudstvo 3000 rokov, prečo sú potom všetci prekvapení, že existujú? Mi nehovorte, že žiadna krajina si po 3000 rokov nevšimla, že im mesto ničí príšera. We appreciate the generous donation for the continued protection of your village. Klišé typu generál je tučný, má bradu a veľmi zlú angličtinu. Tuto by každé dieťa začalo kričať a upozornilo ostatných, že je niekto na strome. Ale keďže Leo je tajomný, toto dieťa musí byť špeciálne. There. That's where I saw him. Myslel som, že to chce udržať v tajnosti, ale hneď ak príde April, povie jej, kde bol. Potom načas si to pred ostatnými a hlavne pred svojou vlastnou mamou nechal pre seba. Do you know the ghost? He wasn't always a ghost. Myslím, že každý duch nebol vždy duch. Mike's gotten into the entertainment business. Na čo si vôbec nasadzuje tú masku? Doslova tam mohol ísť bez nej a vyzeralo by to o dosť lepšie. Good work, boys. That was easier than I thought it was gonna be. Na to, že odbuchli stenu banky v strede mesta, je divné, že sa nespustil alarm. Na čo Rav naháňa jeho, keď je doslova jediný z nich, kto nič zlé nespravil. A zatiaľ čo ho naháňa, mohli tí ostatní utiecť. Your brothers need you, Leo. They're lost without you. Leo! Podľa mňa je Leonardo schovaný za tým kameňom. Doslova nikde inde by nestihol utiecť. Ako tvorca videí oceňujem, že keď je Michelangelo za vetrákom a kamera pred vetrákom, tak to naozaj znie, ako keby niekto rozprával cez vetrák. A keď je kamera za vetrákom, už to znie normálne. Enough. Neviem prečo, ale Splinter mi tu viacej vyzerá ako Fenek, jak myš. Hope that wasn't expensive. Oh wait. Zajímalo by ma, čo by ten systém urobil, keby tam zrovna niekto stojí. Ulízané vlasy, čelo väčšie jak jeho sebavedomie a obrovský ohradený pozemok. Neviem prečo, ale hrubé črevo mi naznačuje, že toto bude náš hlavný záporák. I want to ask you before I go, if I could take one last look. Dúfam, že tu hovoria o tom generálovi, pretože stačí dobrý strih a zvučka a hneď to vyzerá inak. I want to ask you before I go, if I could take one last look. Chceš mi povedať, že jediný výťah v budove je jeho hlavná kancelária? To ako, že každý, kto ide hore alebo dole, si privolá jeho pracovňu a zveze sa? How'd you know it was me? Wasn't that hard, man. You know, you look like a big metal turtle. Casey má pravdu. Rafael vyzerá ako kovom obalená korytnačka. Čudujem sa, že si to doteraz nikto nevšimol. Som úprimne sklamaný, že nikto nám nevysvetlil, čo a odkiaľ sú tie kamene, ktoré generálov oživili. Na to, čo všetko Michelangelo zje a vypije, sa pri jeho dvojročnom nedostatku pohybu a jazdení v aute divím, že má stále svaly. Klišé typu ten, kto by nemal konverzáciu počuť, stojí hneď pri dverách. Jungle Boy, good one. Máme šťastie, že obsadenie do tohto filmu nevyberal Netflix, pretože tento vtip by nabral úplne iný význam. Aby som Donatella opravil, našiel výťahovú šachtu a nie výťah. This is why we need jetpacks.
Nechápem, čoho sa tu obávajú. Sú to predsa korytnačky, môžu úplne v pohode spadnúť na pancier. And what is your name? So we can finally see our birthrights fulfilled. Podľa tohto záberu je jasné, že není šanca, aby sa tam tá obľuda zmestila. Would it help things if I told you that those statues you collected for that Winters guy were shooting these things at me and Raph? Pokiaľ si dobre pamätám, tak zrovna tú šípku, ktorú Casey drží, po nich strieľali ninjovia a nie tí kamenní bojovníci. What if this warrior just kept living forever? He would spend the rest of his days in regret. Moje hrubé črevo malo pravdu. The 13th monster must not be found. Tu povie, že 13. príšeru nesmú nájsť, z toho vyplýva, že teraz tam zatvorili 12. Takže tento malý červený vec je 13. príšera. Ale keď chýba už len 13. príšera, tak to malé červené vec už je v kapsuli. A 13. ten dojde táto veľké vec. To mi nevychádza. I got it on my last trip to Japan. Ktorý človek si z výletu prinesie ako suvenír bojovú zbroj a katanu. Splinterov goofy beh je zatiaľ najvtipnejšia vec v tomto filme. Winters. Looks more like fall, get it? OK, tak toto je najlepší vtip v celej kinematografii, ale zaujímalo by ma, ako si s týmto vtipom poradili v českom dabingu. Winters. Že by spadl ze svých výšin na zem. Mikey, nechcete řeči. Is he dead? April veľmi dobre vie, že Winters je nesmrteľný, ale aj tak sa spýta, či je mŕtvy. Miss O'Neill, I must have hit my head pretty hard. I'm seeing giant turtles. Chcete mi povedať, že nesmrteľný človek, čo žil 3000 rokov, oživil 4 kamenných generálov k životu a našiel 13 príšer, sa diví 4 korytnačkám? Zaujímavé, že zrovna táto príšera nemusela byť v tej ocovej tube. A zaujímavé je tiež, že zrovna Winters sa nerozpadol hneď, ale mal kopu času rozlúčiť sa. Takže ďakujem, že ste video dopozerali až sem. Prepáčte, že teraz vychádzali prevažne shorty, ale s týmto videom bola troška viac práce. Len pre zhrnutie, scénar má 5,5 strany a záznam má aktuálne 27 minút. A ďakujem vám, že ma stále podporujete, že pozeráte moje videá, moje shorty a budem sa snažiť čo najskôr vydať ďalšie video. Zatiaľ, čaute. ये टोनी कशाला थांबलास रे वाजव की